Stírat rozum. Rozum za prezidenta! Dobrý díl za prezidenta rozuma. Za rozum. Víťazí. Ja som hovoril, že s niektorými sa ešte stretneme znovu tu na tomto pódiu. Stále tí istí. Nastupím tak z toho najvyššieho postu. Tak to bude správne. Namontovať ochranný rám, sedačky a môžete ísť na to. A samozrejme bezpečnostné pásy.